Akurát na mňa vyskočilo na jednej sociálnej sieti nejaký príspevok človeka, ktorý sa pýta ľudí, že ktoré krajiny by odporúčili na život, kam by sa dalo presťahovať tam, kde nie je vojna. No a ľudia sa tam delia, že taká krajina. A mne tak vlastne došlo, že my vôbec neberieme do úvahu klimatickú situáciu, áno, v tých krajinách. My len vidíme, že krajina je napríklad ďaleko od väčšiny civilizácie, tak sa nám zdá, že je bezpečná. Čo sa týka vojny a tak, nejakých mocenských záujmov, tak možno, že je. Lenže ľudia tam písali napríklad Nový Zéland. Áno, že to je to podľa mňa aj tak proste, že nám tu v Európe sa zdá, že Nový Zéland je úplne niekde na opačnom konci sveta a je to proste bezpečná krajina, lenže keď si vezmete Nový Zéland, kde sa nachádza, na akej pozícii na mape, aké sú, že je tam práve tektonický zlom, že je to vlastne na pomedzi dvoch tektonických veľkých litosférických dosiek a v poslednej dobe tam je obrovský nárast zemetrasení a celé oceány vlastne okolo Nového Zélandu, Fidži a ostrovy, ktoré sú blízko. Na Novom Zélande je kopec sopiek, áno, čiže keď tam nejaké obrovské zemetrasenie bude, môžu tam byť tsunami, môžu tam vybuchovať sopky. A už táto krajina proste sa nebude zdať taká bezpečná, ako by sa zdala ešte dneska. No. Aj keď dneska už tiež to nie je moc ideálne. Len mi tak došlo vlastne, že ľudia, keď sa zamýšľajú nad týmto, že ktoré krajiny sú bezpečné na život, tak my fakt neberieme do úvahy tú klímu. No a pravda je taká, že žiadna krajina dneska není úplná výhra, že sa proste presťahuješ a všetky problémy zmiznú. Maximálne je to nejaká snaha to proste nevidieť, no, byť niekde preč. Ja chápem, že máme prirodzený človek chce byť v bezpečí, áno, je to úplne normálna vec, lenže dneska nie sú len vojny proste ten hlavný problém. Hlavný problém, ktorý ešte len sa ukazuje, je tá klíma, tie geodynamické zmeny, ktoré prebiehajú na planéte. A vlastne hlavne kvôli tomu sa mnohé krajiny stávajú neobývateľnými alebo nie príliš vhodnými na život, pretože to riziko na životoch ľudí je tam ešte oveľa väčšie, ako keby tam bola nejaká vojna. Nie, možno niekde blízko toho. Čiže takýto paradox dneska sa šíri na sociálnych sieťach. No je to zaujímavá situácia, lebo my v médiách proste vidíme len toto, čo nám ukazujú. My si nehľadáme viac informácií, neskúmame reálne, čo sa deje v globále. No, čiže východisko podľa mňa nie je v tom utiecť. Východisko je v tom, aby sa to tu poriešilo, aby sme to tu nenechali jak nejaký rozbitý odpadkový kôš plný plastov, tak ako to je dneska, že sú nanoplasty už všade, aj máme ich v telách, v orgánoch, bunky obsahujú nanoplasty, s ktorými sa bunka nevie vysporiadať, čo vznikajú vlastne tie civilizačné choroby aj kvôli tomu. Tak riešenie nie je utiecť, riešenie nie je hľadať novú planétu, nové priestory na život, pretože tieto sme už zničili. Riešenie je v tom, aby sme sa konsolidovali, aby sa štáty, vlády, proste tie vedecké centrá, aby sa sústredili na vyriešenie toho problému, ktorý máme. No, problém, ktorý je klíma,
geodynamické zmeny, ktoré sa zosilňujú každým rokom a takisto problém kontaminácie nanoplastov, pretože dneska každým dňom vychádzajú nové vedecké štúdie o tom, ako škodlivé sú nanoplasty pre organizmy ľudský, aj zvieratá, proste pre celú biosféru. Že to je taký skrytá sila, ktorú si ešte ani nevieme nejak uvedomiť, že koľko chorôb je tým ovplyvnených, koľko problémov so zdravím máme a ešte aj budeme mať, pretože to je len taká vec, že sa to ešte len dostáva vlastne do popredia. Našťastie už sa o tom rozpráva aj vo rôznych vysokých inštitúciách, napríklad v Európskom parlamente. Nedávno bola konferencia o nanoplastoch, o tom, ako tento problém vyriešiť. Takže riešenie je jediná cesta. Nie je kam zdrhať, ani sa skrývať. Akože ja viem, že všetci by sme chceli, aby sa to všetko poriešilo hneď, lenže samé sa to nespraví. Samé sa to nebude riešiť, keď my ľudia to nebudeme požadovať, keď budeme proste len ticho. Lebo jediná cesta je, že politici začnú niečo riešiť v prípade, že my ľudia si to budeme pýtať. My sformujeme tú požiadavku, vlastne verejnú požiadavku, aby to politici považovali za dôležité pre ľudí. No a začali to riešiť, aby začali konsolidovať vedcov, aby sa všetko dávalo do pohybu, kým ešte je relatívne pokojné obdobie. No, že aj tie klimatické zmeny nie sú také, sú silné, ale stále ešte je relatívny pokoj. Ale nevieme ako dlho, pretože to narastá celkom rýchlo. No takže dôležitá vec je šíriť informácie, aby sme sa všetci dozvedeli, že východisko je, že riešenie je vtedy, keď bude verejná požiadavka spoločnosti, aby sa riešili tieto veci, aby sa celá pozornosť vlastne sústredila nie na vojny, na rozputávanie ďalších konfliktov, ale na riešení problémov, ktoré máme všetci spoločné. No a čím sú vlastne klimatické zmeny a znečistenie nanoplastami. Takže prajem pekný deň a majte sa pekne.